Mal by som vám niečo povedať takto na úvod roka a dneska to bolo náročné tu stáť. My sme trocha aj s Katkou taký po chorobe, takže možno ste to aj počuli v tých výškach niekde. A napriek tomu mám pocit, že Pán Boh niečo hýbal na tomto mieste a že nás chce voviesť do takého niečoho prorockého. Ja chcem hovoriť o jednom slove, ktoré sa mňa tak dotklo cez tieto sviatky a chcel som ho povedať vám. Rozmýšľam o tejto téme už nejakých pár mesiacov od konca minulého roka. A tak mi nejak je v srdci, že rozmýšľať o tom, že čo to znamená. Tá téma by sa dala možno nazvať, že ako žiť taký životný štýl Božieho ľudu, alebo životný štýl toho prebudenia, ktoré chceme žiť, alebo životný štýl toho, čo Pán Boh dáva. A je tam hrozne veľa vecí, ktoré by sme okolo toho mohli spomenúť, ale ja sa chcem dnes dotknúť jednej veci, ktorá bude hovoriť o takej Božej sláve a o takom nesení Božej slávy alebo hľadaní Božej slávy. Ďakujem, že ste tu dneska v tomto novom roku, lebo ste mohli byť na mnohých iných miestach, ale teším sa z toho, lebo verím, že to má vždy taký význam, že keď sa Boží ľud stretne a modlí spolu. V Izaiášovi 26. kapitole vo 8. verši je vec napísaná, z ktorej chcem vychádzať dneska. A tam sa píše, že tvoje meno a tvoja sláva je túžbou duše. A je to vec, ktorá možno znie tak ťažko, alebo tak si ju nevšimneme niekedy, keď čítame Božie slovo. Ale niekedy ju prehľadáme. Máme milosť, máme ako keby povedomie o nejakej spáse, o tom, že Boh je dokonalý Otec, ale ako keby prehľadáme to, čo tu sa píše, že tvoja sláva je túžbou duše, že naše vnútro túži po Božej sláve. A keď sa spolu modlíme na chválach, tak sa akoby Boží duch spája s našim duchom a niečo sa deje v nás. Túto definíciu ste už možno počuli. Je to tak z Božieho slova, ako je z katechizmu. A keď sa hovorí o chválach. A niečo sa deje s nami. A my niekedy nevieme akoby tak prekročiť taký ten limit toho celého. A nevieme prekročiť limit a vstúpiť do takej slobody pred Bohom. A dovoliť duchu, aby sa modlil skrze nás, aby ten prietok tak išiel oveľa viac, možno ako kedykoľvek predtým. Snívam o tom, že to budeme spolu zažívať. Ale začína to niekde možno pri takýchto veciach, ako dneska chcem spomenúť, že všetko v živote je o Božej sláve. Všetko v živote je o jeho prítomnosti. A pre tvoje meno a tvoju slávu, tvoje meno a tvoja sláva je túžbou mojej duše. Inými slovami, zlomení sú tu na Božiu slávu. A keď celý Gádzom projekt je tu na Božiu slávu a mal by byť. A všetko existuje na jeho slávu. A počul som k tomu teraz viacero vecí, ktoré vám chcem tak zreprodukovať, lebo sa ma veľmi dotkli a uvedomil som si, že je to oveľa väčšie, ako si viem predstaviť. Že je to celé na jeho slávu. Problém je ten, že my, keď toto počujeme, alebo keď to budem hovoriť, tak to trocha ide tak proti prúdu, alebo to tak ide ako hlavou proti múru niekedy, sa dá povedať, že celý tento svet, taká myšlienkotvorná vlna, ktorá je okolo nás a ktorá nás akoby niekedy nám tak akoby vedie nás životom, to, čo je okolo nás vo svete, tak nás tlačí k myšlienke, ktorá hovorí o tom, že celé je to o mne, celé je to o tebe. A tak sa správa celá spoločnosť a všetky veci okolo nás, že môj život je predsa o mne. A zažil som to v niekoľkých aj takých službách spoločenstvám, že keď tento moment nastal v spoločenstvách, že sa napríklad manželia vstúpili do manželstva a povedali si, že táto vec, toto manželstvo je o nás a vás do toho nič, tak to prinieslo hrozne veľa deštrukcie do života cirkvi alebo do života spoločenstva. Pretože napriek tomu, že to znie tak logicky, že môj život je o mne, tak my vlastne, dalo by sa povedať, že aj v Gadzovne chceme vidieť také obrátenie generácie, ktorá bola namočená do tohto myslenia sekulárnej kultúry a chceme vidieť taký obrat od toho, že všetko je to o mne,
ku tomu, že všetko je to o tebe, Ježiš. A táto zmena v myslení je strašne kľúčom, ale je veľmi náročná v mnohých oblastiach. Pretože sme niekedy tak sa správame tak pudovo, že tie veci okolo nás, keď sa chceme ochrániť pred zranením, tak sa zabalíme do takých obranných múrov. A desivé na tom je to, že tento mindset všetko je o mne sa vnoril dokonca aj do našej viery. Častokrát. A naša viera v duchu tohto hesla všetko je o mne zrazu hovorí o tom, že Boh tu pre mňa je. A to je síce pravda, ale potom, ako keby si s tým spájame všetky tie veci a zabudáme na niečo podstatné. A myslíme na to, že Boh mi pomáha, naplňa ma, ochraňuje ma, zabezpečuje ma, stará sa o mňa, vedie ma, zachránil ma, oslobodil ma a je to celé o mne. A všetko je to pravda. Všetko je to pravda, ale ak si nedáme pozor, tak zrazu budeme žiť ako keby taký spôsob života, že Boh je tu pre nás na zavolanie. A nám sa potom ako keby pri niektorých vážnych situáciách v živote zdá, že prečo tá viera nefunguje. Veď všetko to má fungovať a Boh tu je a tak teraz, keď sa pomodlím, tak by to malo fungovať. Lebo máme ten mindset, že je to o mne. A ja keď podám a to sa potom môže preklopiť do náboženstva alebo do výkonu. Keď podám dosť dobrý výkon, tak predsa Boh musí fungovať. A namiesto toho, aby sme chápali, že to my sme tu na zavolanie pre Boha. Nie on je tu na zavolanie pre nás. A to je rozdiel v niečom. Možno je to ťažké na také pochopenie alebo na také vnorenie do všetkého toho, čo žijeme, ale verím, že dneska sa nám to aspoň trocha podarí. A ja nechcem negovať to, čo som povedal, že áno, Boh tu je pre nás. Ale celá tá pointa je tá, že to my sa nachádzame v jeho vesmíre. Nie on sa nachádza v tom našom. My nie sme tí, ktorí tvoria svet. A videl som jednu fotku teraz pred pár dňami, ktorá sa, ja teda neviem úplne presne detaily, lebo nie som v tom doma, ale ktorá sa urobila z jedného, z vesmíru a smerom na Zem, z jednej z najvzdialenejších vzdialeností, ako sa to kedy podarilo, myslím, že cez nejaký teleskop a tak ďalej. A bola to taká fotka, ktorá bola iba že celá čierna a bolo tam pár takých nejakých prúhov, vyzeralo to, keď si odfotíte mobil v ruksaku, že stlačíte niečo a v strede tej čiernej čmuhy bola jedna maličká mikromilimetrová biela bodka. A to bola Zem. A to je to, kde sa nachádzame my všetci a všetci pred nami, všetci po nás. A napriek tomu niekedy máme pocit, že to celé je o nás. A keď sa pozrieme na tú veľkosť toho, čo Boh stvoril, tak zrazu proste si uvedomíme, že to nie je náš vesmír, to je jeho vesmír. A potom sa to niekedy môže dostať do cirkvi dokonca a do spoločenstiev, ak si nedáme pozor. A my riešime také otázky, ktoré zrazu proste znova sú iba o nás. Riešime to, že či treba byť viac tradičný alebo charizmatický, a prípadne, že aké nástroje sú OK pri modlitbe, aké nie sú OK pri modlitbe, alebo ktoré piesne sú lepšie na modlitbu a ktoré sú horšie na modlitbu, pri ktorých chválach sa mi lepšie modlilo a pri ktorých chválach sa mi horšie, alebo že ja budem chodiť do kostola, kde káže taký pán farár a nie do takého kostola, kde káže taký pán farár, lebo mne sa páči viac taký pán farár. A potom riešime, či budeme mať modrý alebo červený koberec a čo majú robiť ženy a čo majú robiť muži a strašne veľa iných vecí, ktoré sú vlastne stále iba o nás. A povieme si, že cirkev tu je na to, aby v nej bola dávaná sláva Bohu. To nie je celé o nás. Cirkev tu je na jeho slávu. A spoločenstva, a modlitby a chvály tu majú byť na jeho slávu. Áno, samozrejme, sme súčasťou a tá komunita a tradícia a sviatosti a všetky ďalšie veci sú tu pre nás a dávajú nám niečo a vedú nás, ale aby ste ma pochopili správne, snažím sa trocha nabúrať ten mindset, ktorý v konečnom dôsledku potom príde k takému obrovskému sebeckému mysleniu a povie, že je to iba o mne. A potom riešime, či máme radšej tiché alebo hlučné prežívanie modlitby a piesne a čo sa nám páči a čo je pomalé alebo rýchle a tak ďalej.
A tak trocha sme nejak minuli tú hlavnú ideu, že cirkev je tu kvôli Bohu. Že je to stretnutie s ním. A zároveň sme na takýchto stretnutiach, ako je toto, minuli tú hlavnú ideu, ktorá hovorí ešte o niečom trocha inom. A áno, jasné, že my sme cirkev a že my sme komunita a všetky tie ďalšie veci nás premeniajú. Ale viete, kedy naposledy sme počuli ľudí hovoriť, keď odchádzali z týchto stretnutí tam vonka pred týmto kultúrnym domom, že sa pýtali, že Bože, páčilo sa ti to dnes? Lebo to bolo pre teba, tá chvála. Niekedy sa spýtame svojho suseda, že dneska sa ti to páčilo, dneska sa ti dobre modlilo, dneska boli dobré piesne, dneska to bolo, zažil si niečo. A keď odchádzame z tohto miesta, alebo prichádzame na toto stretnutie, tak stále prichádzame s tým, že čo ja zažijem. Alebo čo Pán Boh pre mňa urobí. Niekedy to je dokonca motivácia, ktorá nás sem vedie. A to nie je dobré. Je to niečo, čo je jedna z vecí, ktorá sa deje okolo nás. A nie je to, že by to bola nejaká chyba v nás. Je prirodzené túžiť po tom, čo Pán Boh bude robiť. Ale nemôžeme mať ten jediný pohľad, pretože kedy sme sa pýtali Boha, že dneska si užil túto oslavu, Bože? Dneska si užil. Aké to bolo pre teba? Lebo potom, keď sa zobudíš cez víkend a povieš si, že dneska to tak nejako necítim a máš ten celý pohľad o tom, že to je iba o mne, tak tomu podľahneme. Ale keď vidíme, že to je oveľa väčšie ako my sami, tak si povieme, že to nie je o tom, čo ja cítim dnes, je to o Bohu, ktorý všetko stvoril a vykúpil a ja sa teda preberiem dneska a pôjdem do toho. A pôjdem do tej modlitby a pôjdem do toho kostola alebo pôjdem do toho spoločenstva alebo kdekoľvek inde podľa toho, aký je deň alebo čokoľvek ďalšie a budem ho chváliť, lebo on je hoden. A niektoré piesne sú stále viac o nás ako o ňom. A my sa to tiež učíme s kapelou aj s chváličmi, že tvoriť piesne, ktoré sú pre neho a sú o ňom. Ktoré ho vyvyšujú, ktoré ho velebia, ktoré hovoria o tom, že on je svätý, ktoré viac spievajú o tom, čo on si je hoden, ako čo my chceme. A niekedy to môže znieť tak trocha crazy, ale keď sa pozrieme na kríž, tak my sme častokrát v našich hlavách z kríža urobili niečo, čo je 100% o nás. A to môže znieť tak trocha crazy, ale máme v mysliach to, že Kristus za mňa zomrel. A to je pravda, ale dôraz je na tom ja. A to nie je tak. Ježiš nešiel na kríž len preto, aby ty si mohol povedať, že si skvelý. Išiel preto, aby ti prejavil svoju lásku, ale toto je možno trocha tuhšia stráva dneska. Ježiš išiel preto, aby ukázal, že Otec je skvelý. Aby oslavil Otca, aby povedal, že môj Otec je tak dobrý, že dal svojho syna za každého z vás, aby nemusel zahynúť nik, kto v neho verí. Každý iný Boh, ktorého stretneš na tejto zemi, je Boh, ktorý od teba chce všetko, ale Ježiš týmto ukázal, že náš Boh, Otec je Boh, ktorý dal všetko. Ktorý dal svojho syna. A tá kríž je zrazu viac o ňom ako o nás. O tom, že on dal svojho syna za nás a kvôli nám. A áno, je to o tom, že my to prijímame a že my z toho máme benefit. Máme z toho proste zmenu celého zákona a tak ďalej, celej histórie spásy. Ale to, čo sa snažím dneska vysvetliť, je, že ten kríž ukazuje jasne na Boha a hovorí, že to je jeho sláva, keď sa na neho pozrieme, že to nie je, lebo niekedy sa zasekneme v tejto kultúre, všetko je o mne. A riešime, že čo je Božia vôľa pre môj život. Neviem, či to poznáte, častokrát to veľmi mladí riešia a pýtajú sa, že čo je Božia vôľa pre môj život. Kam mám ísť? Na takú školu, do takej práce alebo do takej práce? A čo keby sme to tak trocha otočili, to rozmýšľanie, čo keby sme sa spýtali, že ako môže byť môj život pre Božiu vôľu? A zrazu to dostáva úplne iný obzor. Čo ak by sme položili svoj život ku krížu Ježiša Krista a povedali, tu je môj život. Aká je tvoja vôľa pre môj život? Ako môže byť môj život pre tvoju vôľu? Ako to môžem urobiť? A
Lebo potom sa stáva častokrát, a všimol som si to aj v vlastnej skúsenosti, v histórii, že tu je stále potom také prítomné, keď príde na lámanie toho, že či to je o mne, alebo nie je o mne, tak je tu stále to prítomné, to také luciferovské non serviam, čo znamená, že nebudem slúžiť. A to je to, čo urobil Lucifer, keď sa vzoprel ako anjel a povedal, ja nebudem slúžiť tomu, čo tu Boh hovorí. To nebude o tom, že ja budem stále ten druhý v poradí a on bude ten veľký. Ja chcem byť ten veľký. A vy viete asi ten príbeh, čo sa stalo, ale on padol z neba a bol vyhostený a tak ďalej. A dneska vieme, že iba krádne, zabíja a ničí, ale to sa prejavuje v neustálom náraste takého ľudského ega, ktoré pachtí po pozícii. Ktoré pachtí o tom potom, že všetko je OK. A zrazu ale sa môže veľmi ľahko stať, že sa preklopnú do takej veľmi tenkej hranice, kde aj modlitba, aj cirkev, aj kríž, aj všetky tie veci, rozmýšľame o nich len tak, že ako ja z toho budem profitovať. A ako moje ego bude rásť, keď niečo budem robiť. A na konci dňa potom príde niekto, že máš niečo urobiť, alebo že niekde môžeš slúžiť a ty povieš, že toto je pod moju úroveň a ja nebudem slúžiť. Ale to je také luciferovské. Ľudia nechcú byť podriadení a slúžiaci, lebo to je príliš pokorujúce, je to pod ich úroveň. Ale ja verím, že Boh chce, aby sme sa trocha posunuli v tom. A pretože niekedy sa ľudia pýtajú, či by nebolo dobré hovoriť iba o Božej láske a o tom, že Pán Boh nás miluje a však to je ten základ, ale zároveň si uvedomujem, že keď sa nachádzame v situáciách života, ktoré sú možno deštrukčné alebo hraničné, tak nám častokrát to vedomie o tom, že Boh ťa miluje, tak trocha nestačí. Potrebujeme mať vedomosť o tom, že on je niekto veľký, kto drží v rukách celý vesmír a kto robí všetko preto, aby všetky veci v našom živote slúžili na dobré. Lebo všetko slúži na dobré tým, ktorí milujú Boha. A k tomuto máme veriť, tak zrazu potrebujeme mať ten veľký obraz. A ten veľký obraz sa tvorí tým, že všetky tie veci zrazu sa pozeráme na tom, že je to na jeho slavu. Je to viac o ňom ako o nás. On je vševediaci Boh. On je Boh, ktorý vie, čo je najlepšie pre nás. Je to ako keď prídete do nemocnice, predstavte si takú scénu, že niekto vezie niekoho veľmi zraneného do nemocnice a keď ho privezie na ten urgent, tak tam príde lekár. A ten lekár vie, že môže pomôcť. A dokonca vie, ako môže pomôcť. A my by sme v tejto situácii pravdepodobne sa nezachovali tak, že nepovieme, že nechaj to na mňa. Ja si poradím so svojím synom, alebo ja si poradím s týmto človekom. Ale dôverujeme lekári, lebo on vie. Lebo on je ďalej, jak my v tej medicíne. On to má vyštudované, on má prax. A toto je náš Boh, ľudia. On vie, čo je najlepšie pre nás. A my potrebujeme akoby v tom svojom živote tak priniesť seba a povedať, že toto všetko je o tebe. Toto všetko ty vieš, čo je najlepšie. Neznamená to byť úplne pasívny, neznamená to nerobiť nič, ale znamená to celý sa dať. A znamená to, že celé je to o ňom. Celý náš život. Ale zároveň to znamená to, čo som hovoril doteraz, a to znie tak trocha ťažko, že to nie je celé o tebe. Lebo mnohí z nás vyrástali v tom pocite, že to je celé o nás. Ale my sme tu preto, aby bola vzdávaná sláva Bohu. A ja vám chcem ukázať pár častí Božieho slova, ktoré o tom hovoria. Žalm 91 hovorí, že prvnež sa vrchy zrodili a povstali zem i svet, ty, Bože, si od vekov až na veky. Predtým, ako bol vesmír, bol on. A je to nepochopiteľné pre nás. Ale je to tak. Žalm 19.2 hovorí, že nebesia rozprávajú o sláve Boha a obloha hlása dielo jeho rúk. Keď obdivujeme nočnú oblohu, aký je zámer? Aký je zámer? Je to Božia sláva. Je to o tom, že Bože, že je to niečo tak nádherné
A možno nevieme pochopiť, prečo. Myslíš, že to je kvôli tebe? Alebo to je kvôli nemu? Niekto raz povedal, prednedávno som počul takú myšlienku, že vesmír, ak je to miesto pre ľudí, tak je to príliš veľké. Tak sa to nejak zdá, že je to príliš veľké. A možno si potom ľudia hovoria, keď rozmýšľajú o sebe, tak si hovoria, že niekde tam vonka ešte niekto musí byť. Lebo vesmír je príliš veľký na to, aby bol len pre nás. Ale ak rozmýšľame o tom, že čo ak vesmír bol primárne stvorený, aby odzrkadloval slávu stvoriteľa, tak potom nie je príliš veľký. Potom je tak akurát. Lebo počul som a čítal som raz niekoľko čísel o tom, že aký veľký je vesmír. A čítal som o tom, že sú proste galaxie, ktoré my dokonca nedokážeme nikdy uvidieť svojim okom. Nikdy nedokážeme uvidieť miliardy hviezd a galaxií, ktoré sú v celom vesmíre. Vesmír je tak veľký, že si nevieme predstaviť, čo to my sme maličká bodka. Čo ak vesmír nebol stvorený na to, aby sme ho mohli obdivovať my? Čo ak bol stvorený na to, aby zdával slávu Bohu? Ako hovorí Božie slovo, nebesia rozprávajú o sláve Boha a obloha hlása dielo jeho rúk. My veci nemôžeme vidieť, oni sú na jeho slávu. Niekde tam miliardy kilometrov ďaleko je vzdialená hviezda, ktorá sa točí a je tu kvôli tomu, aby vzdávala slávu Bohu. Genesis 1.26 povedal, urobme človeka na náš obraz a podľa našej podoby. Boh nie je na tvoj obraz, ale my sme na jeho obraz. Sme tu, aby sme odrážali jeho slávu. Sme tu, aby sme boli odrazom Boha na zemi. Nikdy nedobol nepriateľovi, aby ti povedal, že si bezvýznamný, pretože si stvorený na Boží obraz. Boh nerobí bezvýznamné veci. Ty si významným človekom a to všetko, čo si doteraz poznal o tom, že Boh pre teba urobil, stále platí. Ale chcem iba otočiť to myslenie v tom, že to nie je o nás celé. Že je to o ňom. Že je to na jeho slávu. Možno ste čítali a počuli o tom, ako Boh zachránil Izraelitov z Egypta. A Žalm 106 o tom hovorí, naši otcovia v Egypte nechápali tvoje zázraky, zabudli na tvoje veľké dobrodenia a popudzovali ťa, keď sa blížili k moru, k Červenému moru, ale Boh ich pre česť svojho mena zachránil, aby ukázal svoju moc. Pre česť svojho mena ich zachránil. Nie preto, že boli utláčaní, nie len preto, že boli otrokmi, nie len preto, že bolo mnoho vecí, ktoré museli pretrpieť. Áno, chcel dobre týmto ľuďom, ale urobil to pre česť svojho mena, pretože on je veľký Boh. A je milión ďalších vecí, ktoré by sme mohli spomenať. On dokonca o sebe hovorí, že ja som Jahve, to je moje meno. A svoju slávu inému nedám. Ani svoju chválu modlám. Boh hovorí, že viem, kto som. Nedám svoju slávu nikomu. Dokonca nám to prikázal v prvom prikázaní, keď povedal, nebudeš mať iných bohov okrem mňa. On vie, kto je. On pozná svoje meno. Ale my častokrát zabudáme na to, kto je a aké je jeho meno. My častokrát kladieme pred neho idoly, alebo ciele, alebo ego, alebo iných bohov. A iné oblasti, ale on je Boh nad všetkým. On vie, že nikto nie je hoden slávy ako on. On vie, že je doktor, ktorý pozná riešenie, ktorý vie, ako pomôcť a vie, čo urobiť. Izaiáš 43.7 hovorí, všetkých, čo sa mojím menom zvú a ktorých som na svoju slávu stvoril, vytvoril a urobil. 48 Izaiáš hovorí, pre svoje meno zdržujem svoj hnev a pre svoju slávu miernim sa k tebe, že som ťa nezničil a svoju slávu inému nedám.
Dokonca ten známy citát, ktorý Ježiš čítal z Izaiáša 61. Duch Pána Hospodina je nado mnou, lebo ma Hospodin pomazal, poslal ma hlásať na radostnú zvesť chudobným, obrázať rany tým, čo majú skrúšené srdce, zvestovať slobodu zajatcom a väzneným prepustenie, ohlásiť rok Hospodinovej priazne, deň pomsty nášho Boha, na potešenie všetkým zarmúteným, aby som na sionských zarmútených položil truba namiesto popola, olej radosti namiesto smútku a slávnostné rúcho namiesto sklesnutého ducha. Budú ich volať dubmi spravodlivosti, sadom Hospodina. A toto poznáme. Ale potom tam je čiarka, tam sa píše, aby sa on oslavil. To je preto, aby on bol oslavený, aby on bol vyvýšený. My keď tu spievame piesne chvál, to nie je preto, aby sme sa cítili lepšie. To je preto, aby Boh bol oslavený. To je preto, že chceme vstúpiť do jeho priazne, do jeho prítomnosti, do jeho blízkosti a zažiť jeho slávu. Tak ako Mojžiš, ktorý sa modlil, keď mu Boh povedal, že poznám tvoje meno, máš moju milosť a pôjde s tebou môj anjel. A Mojžiš zastavil a povedal, ja nechcem len, aby si poznal moje meno a mal moju milosť a išiel so mnou tvoj anjel. Ja chcem teba, král. Ak nepôjdeš s nami, nevyvádzaj nás odtiaľto. Viete, koľkokrát sme sa uspokojili s tým, že máme Božiu milosť a že Boh pozná naše meno. A boli sme s tým radi, ale Mojžiš chápal pointu, on povedal, zjav nám svoju slávu. Poď s nami, ty sám. A ja keď som toto celé posledné dni študoval a čítal a premýšľal a počúval, tak sa ma dotýkala taká hĺbka bázne v tom celom. V Marekovi 2. kapitole sa píše, on vstal a hneď si vzal lôžko a pred očami všetkých odišiel, keď bol ozdravený, ochrnutý. A všetci žasli a velebili Boha. Viete, niekedy mám pocit, že ak sa modlíme o zázrak, ak sa modlíme o to, aby Boh zasiahol do našich životov, aká je naša motivácia? Niekedy skúmame svoju vieru, niekedy testujeme svoju vernosť, niekedy proste možno súdime samých seba a tlačíme na seba, že nie sme dosť, aby sme vôbec mohli dosiahnuť toto uzdravenie. Ale tu ľudia velebili Boha. Celé je to o tom, aby bol oslavený Boh. Nie, aby Boh niečo urobil pre teba, ale aby bol oslavený on v tom, čo urobí pre teba. Ako často máme pri modlitbe o nejaký zázrak taký postoj, že začneme posudzovať svoju vieru. Začneme znižovať svoju hodnotu. Začneme si myslieť, že to je niekde chyba v nás. A možno musíme len zmeniť perspektívu, volať, Pane, oslav sa. Nech to je na tvoju slávu, že tento človek dneska bude uzdravený. Nech to je na tvoju slávu, že veci v mojom živote sa pohnú. Ja budem svedčiť o tvojej sláve. Nech veci, ktoré dneska prechádzam a sú ťažké, nech sú vyriešené nadprirodzeným spôsobom preto, aby ty si bol oslavený, nie aby ja som sa mal lepšie. Ale preto, aby som mohol svedčiť iným o tom, že Boh slávy zasiahol v mojom živote. Môže sa zmeniť perspektíva celého kresťanstva v našom živote, ak budeme takto rozmýšľať. My nevelebíme Boha, keď Boh niečo urobí v životoch iných ľudí. My počujeme svedectvá a častokrát aj takto z pódia a sme ticho niekde tam dole. Viete, ľudia, ktorí žasnú pred Božou slávou a žasnú pred tým, čo Boh urobil, sú neudržateľní v reakciách na to, keď počujú o tom, čo Boh robí. A ja vás chcem len pozvať, buďme Boží ľud, ktorý keď bude počuť, že Boh niečo urobil v životoch ľudí, tak si nepovieme automaticky, že pochybujem. Alebo si nepovieme automaticky, že no dobre, chvála Bohu, ale nestalo sa to mne. A nepovieme si, že tak aj pre mňa by sa to mohlo stať. Alebo nebudeme závidieť, alebo nebudeme rozmýšľať o mnohých iných veciach, ale budeme dávať slávu Bohu, ktorému to patrí za to, čo koná. Pred pár dňami mi volal človek, ktorého nepoznám, ani som nevedel, že sa to dialo, ale volal mi, že jeho synček bol po veľmi náročných niekoľkých rokoch, kedy prechádzal cez leukémiu, bol uzdravený skrze jednu špeciálnu liečbu, ktorá bola veľmi drahá, ani sa nejakým zázrakom podarilo na to dostať peniaze a oni ho liečili. Dneska nás pozýval k tomu, že chce, aby sme prišli hrať na takú oslavu toho, čo Boh urobil v živote tohto chlapca. A ako otec, ktorý prechádzal s ním cestou, mi hovoril, že vieš, že
mnohé vaše piesne a mnohé veci, ktoré ste hrali niekde a hovorili, ani nevieš, ako v konkrétnych situáciách toho zápasu s vierou o život nášho syna úplne zachránili našu nádej, alebo dali nám vieru, alebo čokoľvek ďalšie. A ja som len v bázni počúval v tom telefonáte asi 40 minút celý ten príbeh, ktorý sa dial. A hovoril som si, Bože, chvála Bohu za to, že si používaš tie veci. Že nejaký text piesne, že nejaký text modlitby drží vo viere ľudí, ktorí sa modlia za svojho umierajúceho syna a dovedie ich až k víťazstvu po niekoľkých rokoch zápasu, kedy ten chalan je zdravý. A ja si hovorím, wow, toto je náš Boh. Nech to je na jeho slávu celé. V Jánovi sa píše, teraz je moja duša vzrušená. Čo mám povedať, Oče, zachráň ma pre touto hodinou? Ale veď pre túto hodinu som prišiel, hovorí Ježiš v Getsemanskej záhrade. A potom hovorí, Oče, oslav svoje meno. Oslav svoje meno. Ježiš Kristus zomrel predsa za mňa, to je pravda. Ale volá, Otec, oslav svoje meno. Ježiš prišiel, aby vzdal slávu Otcovi, ktorý bol ochotný dať všetko. On prišiel, aby robil to, čo počuje robiť svojho Otca. A možno ten citát, ktorý tak veľakrát hovoríme pri evangelizáciách, keď čítame, že preto ho Boh nad všetko povýšil a dal mu meno, ktoré je nad každé iné meno, aby sa na meno Ježiš zohlo každé kolono v nebi, na zemi i v podsveti a aby každý jazyk vyznával, Ježiš Kristus je Pán. A túto väčšinou končí, tu si to všetci pamätáme. Ale ďalšia časť tejto vety za čiarkou hovorí na slávu Boha Otca. Aby každý jazyk vyznával, Ježiš Kristus je Pán, na slávu Boha Otca, aby On bol oslavený. My sme tak častokrát zabudli na tú poslednú časť vety. Všetko, čo robíte, všetko, čo hovoríte a konáte, všetko robte v mene Pána Ježiša a skrze Neho vzdávajte vďaky Bohu Otcovi. Kolosanom 3.17. Alebo Korinťanom 10.31 hovorí, či teda jete, alebo pijete, alebo čokoľvek iné robíte, všetko robte na Božiu slávu. Čokoľvek robíš, v čom si dobrý, čokoľvek miluješ, čokoľvek nesieš, čokoľvek máš, kdekoľvek si, nie je to o tom, čo robíš, ale prečo to robíš a pre koho to robíš. Netráv čas s partiami pri činnostiach, ktoré nie sú na Božiu slávu. Netráv čas v práci, ktorá dehonestuje Boha. Hľadaj miesta, kde budeš môcť robiť veci na Božiu slávu. Vykonávaj svoju povinnosť a svoju zodpovednosť na Božiu slávu, aby On bol oslávený v tvojom živote, keď ľudia budú vidieť to, čo robíš. A už posledné dve. Preto mu sestry poslali odkaz Ježišovi. Pane, ten, ktorého miluješ, je chorý. Keď to Ježiš počul, povedal, táto choroba nie je na smrť, ale na Božiu slávu, aby ňou bol oslavený Boží syn. Všetko existuje na jeho slávu. Ja túžim povedať vo svojom živote, keď raz bude môj pohreb niekde, túžim, aby ľudia mohli povedať, že niečo v jeho živote bolo na Božiu slávu. Túžim, aby to mohli povedať o nás. Aby to mohli povedať o tebe. Počul som tento príklad prednedávnom a veľmi sa ma dotkol, lebo si hovorím, že áno, chcem to. Chcem to dnes. Chcem, aby naše posledné chvíle života vyzerali tak, že budú stať rady zástupy ľudí, ktorí budú hovoriť svedectvá o tom, ako sa tvoj život dotkol ich života, ako sa Boh dotkol skrze tvoj život, ich života. A chcem, aby ľudia videli, že som tu nezavadzal Bohu. A je to náročné žiť taký život, ale túžim nás tomu pozvať na začiatku tohto roka. Sme len nasledovníci Ježiša, ktorí budujú svoj život a všetko okolo, aby niektorí ďalší okolo nás mohli z toho čerpať. Aby to bolo o ňom a pre neho. Jemu jedinému, múdremu Bohu, skrze Ježiša Krista, sláva na veky. Amen. Rímanom 16.27. Od Genesis až po zjavenie je to celé o ňom. A chcem nás tomu tak pozvať, aby sme mali takú bázeň pred Božou slávou. Aby sme mali bázeň pred jeho prítomnosťou. Aby sme mali taký hlad po ňom, že
že Bože, chceme ťa viac, chceme ťa poznať viac, chceme ťa osláviť viac. Nie je to v konečnom dôsledku o tom, že ako sa ja z toho nejakým spôsobom obohatím, alebo ako sa ja budem mať. Ale poďme sa chvíľu spýtať Boha, Pane, ako ťa môžem osláviť? Ako moje prosby o zázrak môžu byť prosby o to, aby ty si bol oslavený? Ako moje nastavenie a môj mindset, keď sa modlím, môže byť mindsetom, ktorý hovorí, že nechcem profitovať z tvojej prítomnosti, chcem ťa zvelebovať a osláviť a vyznávať, že ty si najvyšší Boh, ktorý je hoden všetkej chvály a chcem, aby každý iný na mojom živote videl, keď čokoľvek sa v ňom stane, keď vypočuješ moju prosbu, keď uzdravíš moju ranu, keď uzdravíš moje fyzické problémy a psychické problémy a moje duševnú ťažobu, aby ľudia okolo mňa videli tvoju slávu a tvoju velebu, lebo na tvoju slávu to je kráľ. Skúsme chvíľu preklopiť ten mindset tohto sveta, ktorý hovorí o tom, že všetko je o tebe, všetko je o nás a že sa máš iba ochrániť a nájsť spôsob, ako žiť. K tomu, že otvoríme náruč a otvoríme srdce a povieme, nie, všetko je to o ňom. Celý vesmír spieva na jeho slávu a my sa chceme pripojiť k zástupom. A budeme spievať teraz jednu pieseň, ktorá ako jedna z mála v Božom slove je spomenutá, ktorá jej texty a podobné texty tomu, čo budeme spievať, ktoré hovoria o tom, že v nebi na veky znie, s anielmi v nebi, s bytostiami, so starcami a mudrcami, ktoré volajú na jeho slávu, že je svätý, svätý, svätý Boh. Hospodin zástupov, plné sú nebesia i zem tvoje slávy. Možno budeme chápať úplne ináč tento text. Možno budeme úplne nachápať ináč túto vetu, keď Božie slovo hovorí, že plné sú nebesia a celý vesmír i zem tvojej slávy. Zjav svoju slávu, kráľ, na tomto mieste. Daj nám okúsiť aspoň kúsok z toho, Pane. Poďme sa modliť.